možnosti, ako si dopestovať niečo zelené, chutné alebo pekné doma. Tých je samozrejme ďaleko viac, ako si možno na prvý pohľad myslíme. Nie vždy samozrejme sa dočkáme bohaté úrody, ale za pokus to stojí a keď nie je veľmi do čoho, ako si doma zabrdnúť, tak sa môžeme pustiť aspoň do zahradkárčenia na balkóne alebo na okrenom parapete. Čo všetko si môžeme rozmnožiť? Všetko, čo bežne dostaneme kúpiť, všetky tie ovocie a zeleniny, majú istý potenciál, samozrejme nie všetky e, idú ľahko roznožiť a nie všade teda bude tá úroda. E, možno všetci poznáte kiwi, samozrejme to si bežne do, dokážete kúpiť, semienka viete vybrať, viete ich očistiť, osušiť, Treba ich možno nechať také e, zamacerované chvíľku prekvasiť, aby sme sa zbavili toho obalu, toho tých látok, ktoré bráňa v klíčení. Treba povedať ale, že vypestujte si možno krásnu e, popinavku na balkón, úrodu však nečakajte. Máme tu klasické citrusové plody, citróny, pomaranče, to sú celkom bežné záležitosti už dneska. Vybrať jaderka vie každý, učistiť ich vie každý, zasadí takisto, vyrastie vám malý stromček, ktorý ale nebude prinášať úrodu, pretože pôjde o semenáč, nie je to navrúblovaná odroda, ale môžete si tú odrodu dodatočne navrúblovať. Minimálne však vypestujete veľmi pekný interiérový bonsai, Podobne sú na tom naše druhy ovocia, hruška a jablko. Tam vypestujete takýto semenáč, malý stromček. Sice nie interiérový bonsaj, skôr ten balkonový skôr, ale aj na tom balkóne si môžete v počase na tom stromčeku teda navrúbovať uchvachtilú odrodu a dočkate sa nejaké tie úrody. Sice nebude nejako oslníva, ale tie 3-4 jablčka istotne potešia. Tým skôr, ak to je z vlastného balkona. No, čo sa veľmi ľahko množí a kde naozaj môžete zaznamnať aj pestovateľské úspechy a dopestovať si dokonca aj vlastné plody, to je zelenina. Zelenina, klasika, každý mám napríklad cesnak, ktorý už sám dokonca klíči v chladničke. Tam je to trošku zdlhavejšie. Relatívne rýchlejšie a veľmi efektívne sú plodové druhy zeleniny. To znamená rajčiny a papriky. Semienka získate veľmi ľahko. Jednoducho rozrežete, vyberiete semienka aj s tou dužinou, v prípade rajčín do toho potom pridajte trochu vody, aby vznikol takýto maglajs a necháte to také 2-3 dní kvasi na slnečku, nech sa zbavíme jednak toho, toho oplodia a jednak takisto týmto spôsobom eliminujeme látky, ktoré sú inhibítory klíčenia, čiže inak povedané zjednodušíme klíčenie týchto semienok. Dajte sa ale pozor, aby sa vám nestalo to čo bne, pretože Uh, ak to máte na obyčajnom tanieriku, určite to nesúšte potom neskôr na novinovom papieri, alebo na papieri všeobecne, ale ani tanierik nie je ideálny, ako som zistil. Takto mi to potom pekne prischlo, Tiež to nebôhve, čo budem to si teraz zoškrabávať, uvidíme čo z toho bude. Takže radšej možno sklo alebo niečo naozaj veľmi, veľmi hladké s hladkým povrchom. Paprika takisto veľmi jednoduché, rozrežete, vyberiete semienka očistíte, necháte trošku obsnúť, no a môžete vysievať. Stačí vám taký ten klasický hrantík, ktorý vám zostal možno z minulej sezóny po muškátoch. Pekne povysievate. Nemusíte sa báť, kľudníky to je hustejšie. Ide o to, že aj tak vlastne dopestvovate najskôr priesady, to znamená, že najskôr vypestujete malé rastlinky, ktoré potom aj tak budete jednotiť, vyberiete tie najsilnejšie jedince, presadíte do kelímkov, dopestujete priesady, no a až potom sa môžete tešiť na to, ako začnú rásť a budú prinašať úrodu. Takže takto ja to pekne pozahrňam, pozalievam, no a vyložím na balkón. Ja budem zvedavý, čo z toho bude. Každopádne stále je čas. Vlastné priesady si môžete pokojne aj doma takto na balkóne alebo na okne dopestovať aj sami, pretože tá plodová zelenina aj keď teda už mnohí vlastné prísady majú, nič nezmeškáte, akurát neskôr ich budete teraz sadiť do tej záhradky a neskôr budú prinašať plody. Ale minimálne sa smôr vyhnete takému tomu riziku neskorých jarných mrazíkov, takže o nič nejde, nič nezmeškáte. Poďte na to. Je to určite zmysluplnejšia činnosť, ako len tak sa doma so založenými rukami.